Je tu ďalší diel série Galaxy Coder z Team. Čakajú nás bonusové levely na planete Terra. Prvý bonusový level použiť môžeme maximálne 3 bloky. No to by malo byť úplne ľahké. Opakuj, pokiaľ nie si v cieli, preskoč. Žiadny problém. Bonusový level číslo 2, použij maximálne 4 bloky. Opakuj, pokiaľ nie si v cieli. Ako to vyzerá? Vždy sú tam po dve. Takže najskôr pôjdeme dopredu a potom to preskočíme. Tak by to malo byť. Zatiaľ veľmi ľahké bonusové levely. Uvidíme, či to bude aj naďalej. Maximálne 5 blokov. Takže opakuj, pokiaľ nie si v cieli. Počkaj na prekážku. Potom ideme vždy dopredu. A preskočíme. 5 blokov. Malo by to byť. No, čakal som náročnejšie bonusové úlohy, tak ako to bolo na planete Sandy. Uvidíme, aký bude štvrtý, aj ten vyzerá byť ľahký. Maximálne 8 blokov. Takže opakuj, pokiaľ nie si v cieli. Dáme. Vždy ideme dvakrát dopredu. A potom čakáme na prekážku. Takže choď dopredu. Choď dopredu. Počkaj na prekážku. Dvakrát dopredu znovu. A potom sa otočím smerom doprava. Toto to malo byť vo vnútri. 8 blokov. Uvidíme. Bonusové levely sú za nami. Prekvapujúco ľahké bonusové levely. Keď si to pozrieme, planéta Terra, všetko sme splnili.